Ako drahé sú airsoftové zbrane? Je často pokladaná otázka. No odpoveď nie je tak jednoduchá. V rýchlosti vám na to odpoviem. V airsofte máme niekoľko kategórií airsoft replík. Niektoré sú krátke, niektoré sú dlhé. Niektoré sú poháňané stlačeným vzduchom, iné za pružinami. A tak ďalej a tak ďalej. Pre začiatočníkov sú určite tá najlepšia voľba elektrické repliky, kde už okolo 200 eur nájdete naozaj decentné kúsky. Avšak niektoré repliky sa kľudne môžu vyšplhať kľudne aj k 1000 eurám. A to bez hociakých väčších úprav. Takže odpoveď na túto otázku je skôr ďalšia otázka, a to že koľko chceš do airsoftu zainvestovať ty.